Tento model od Audi už na prvý pohľad očarí spôsobom spojenia športového dizajnu s eleganciou a luxusom. Audi A3 limuzína energicky stojí na ceste. Každý detail je precízny a výrazný. Z boku sú zaujímavé 10-lúčové disky kolies ľahkých zliatín, chromová lišta po obvode presklenia a prelist stiahnúci sa od predných svetlometov k zadným. Veko batožinového priestoru disponuje výraznou hranou. Združené zadné svetlá dominujú svojou modernou grafikou. Interiér vozidla sa skladá z kvalitných materiálov, pozornosť priťahuje pekné podsvietenie ovládania klimatizácie a automatické zasúvanie stredového displeja. Odkladacích priestorov je tu dostatok. Či už vo dverách, pred prevodovou pákou, pod nadstaviteľnou lakťovou opierkou alebo samozrejme pred spolujazdcom. Prítomnosť asistentov ako ABS, ASR či ESP je pri danej triede tohto vozidla samozrejmosťou a teda vodič nemá problém s otázkami rozbehu v kopci na šmykľavom povrchu či vyhýbaní sa prekážke. Taktiež v prípade šmiku sa aktivuje ESP a v kombinácii so správnou reakciou vodiča vozidlo pokračuje v pôvodnom smere jazdy bez viditeľnejších problémov. Tento model je špecifický aplikovaním aj iných asistenčných technológií, ako sú Audi Side Assistant. Systém zabezpečuje kontrolu zmeny jazdného pruhu, a to vďaka radarovým senzorom, ktoré monitorujú oblasti v ľavom alebo v pravom jazdnom pruhu. Ďalším systémom, ktorý napomáha udržať vozidlo v jazdnom pruhu, je Audi Active Lane Assist. Ak je systém aktivovaný a vodič nezapol smerové svetlo, automobil automaticky napomáha udržať vozidlo v jazdnom pruhu jemným zásahom do riadenia.